Cirkevná škola svätého Gorazda v Námestove pripravila batúškový ples pre rodiny. Podujatie organizuje pravidelne už 17 rokov. Ples otvorila slávnostná bohoslužba v kostole svätej Anny vo Vavrečke. Celebroval ju námestovský kaplán Miroslav Rožek. V homílii zdôraznil význam cirkevnej školy pri výchove detí a povzbudil prítomných pedagógov. Už sa vlastne stretávame v škole ako jedno veľké spoločenstvo, ako rodina, spolu komunikujeme a o čo viac ešte tento ples, kde sa môžeme ešte s ďalšími, ktorí sa chcú pripojiť, spoločne sa podeliť o našu radosť. Pre mňa osobne veľmi dôležité je, že tento ples začína svätou omšou. To znamená, že chceme začať s Pánom a chceme pokračovať aj do všedného života. Ja osobne sa najradšej pozerám na malé deti, ktoré majú asi najväčšiu radosť toho všetkého. Ja si myslím, že pre každú školu je veľmi dobré, keď tam vládne taký aj rodinný duch, nielen ten formálny. Program pokračoval v kultúrnom dome. Deti spolu s učiteľmi pripravili hudobné a tanečné vystúpenia. Nechýbala ani zábava, súťaže pre rodiny či tombola. Mne sa páči, že sa tu stretli ako celá 9. trieda. Sme jedna veľká rodina a tu na tomto plese je to vidieť. A deti si zvyknú na určitý druh takého spoločenského správania, že sa musia pekne obliecť. Na ples prišlo 240 účastníkov, z toho 130 bolo detí. Z Vavrečky pre televíziu Lux, Monika Huráková.